Ako jednoducho vyskočiť na súd, prosím pekne? Prídem na skalu, tam tak, jump. Prosím pekne, ja som maličký. A veľmi jednoducho a krásne si prejdem, môžem aj stáť popri tom, keby náhodou. Není problém. Som na skale jak lolofom. Tak, tiež to ešte neovládam, ale viem, že to funguje. A prosím pekne, dostávame sa na roh.